Okej, už sme tu, už. Je to v Novom Meste konečne. Áno, naposledy, keď sme sa odsťahovali, bolo to mesto naprosto na nič. To teda akože. Á, toto sa to majú aj vlastné kúpalisko. Čo si? A to idem skúsiť. Skúsiť. Valink, nebezpečnosť. Tam kde skáčeš? Počkaj, ja to skúsim. Skoro utopil, ty kokos. A čo budeme na ulici akože spať, alebo čo? Nemáme peniaze. Môžeme byť chudobní. No poďme rýchlo hľadať. A nemáme žiadne peniaze. Chcem sa nejaké roboty nájsť. Akú robotu? Netuším. By sme mohli naplatovať reštaurácie. Okej. Len tu nikto není. Ale on má nejaké peniaze, že sme mu to ukradli. No. Juho to pípam. Kradni to rýchlo! Rýchlo musíš ukradnúť. Áno, kradol som to. Má peniaze. Okej, rýchlo zdravíme. Začne to začne pípať, rýchlo zdravej! Rýchlo zdravej. Je sa nechytí polícia. Rýchlo zdravíme. Rýchlo. Ale aj tak to bolo iba 100 euro. Yes, to je dosť. Na to si veľkú haraburdu kúpime. Aj šel popravím. Takže, kde by sme poslali to? Ja si myslím, že tuto. Dobre, rýchlo. Stavaj. Stáva víno. Okej, dobre. Celú má to 100 euro, takže už máme 5. Aspoň niečo. Nás bude pršať aspoň. Áno, Jupi, takže... Lebo myslím, že nás bude nehľadať polícia akože. Ale nemáme žiadne vybavenie. Musíme zase nejakú placu urobiť a dať tam aspoň nejaký plot, alebo ešte nejaké postele a je to hlavne. No poďme urobiť ešte veľké. Budeme to ešte no, čo teraz, kam ideme? Do benzínky, tam sú počuť aj veľa peňažkov. No len asi po nás ide polícia. Možno v ďalšom dieli po nás nepôjde polícia, lebo... Rýchlo zdravíme. Stážim vchod. Rýchlo to poď ukradnúť. Dobrý. To nikto nie je dobré. Musí dať heslo 1, 2, 3, 4, 5. Áno, mám 300 euro. Rýchlo. Ukradol som kofolu. Rýchlo, poďme, rýchlo. Zdravíme. 300 euro. Mám kofolu. Musíme kúpiť aj nejaké vozidla z autopasalu. Alebo musíme začať stavať dom ako tento typek. Obrovské. A my na to nemáme peniaze. Áno. Každý sa dom musíme vystačiť z touto kačku. Mám jednu kofolu. Chladená. Šťastie. Idem nám dať pacaky. Už to sa hodím. To spacaky nemáme, no. Minus 50. No čo chlapci, ideme von? Peňažko, takže už nič nie. Ja už idem spať. Tie pacaky stali Liboku sú 150. Keď idem spať. Ja som sa zobutil proste. Stávame. Čiže najprv čas vykladnúť niečo. No, ako, ja si neviem, čo budem robiť. Vykladneme banku. Okej, poďme na to. A my nemáme žiadne bomby ani nič. Jedno. Autoshop. Počkaj. Motorka, ale
No, motorečka, ktorá nefunguje. Možno tu by mohli byť nejaké veci. Nie. Ale peňažky. Koľko? Nie, oni už tie peňažky soplali. Čiži. Peňažky to bolo 100 000. Ale vonku sú také auta, také motokary. Tak to kupujeme. Chce to ukradnúť nejako. Chce to ako vypačiť. A, Máme to, poď. Cvaj. Joj! Poďme rýchlo do tej banky to vykradnúť. Nemáme pompy, nič. Ani zbrane nemáme. A pôjdeme do tejto nočnej show, ktorá je tam hore. OK. To vyzerá nejak zaujímavo, tam by mohlo mať veľa peňažkov. Počuj, ide sa na nich polícia, aby sme išli na červenú. Dorči, zdrhaj! Som naraz Dorči. Kde si? Sa topím. Topím. Lilo, poď za mňou. Kde si? Tuto. Nevidím ťa. Tak ty si psychopat. Prečo? Lebo. Ja ťa nevidím. Ticho. Choď sa schovať do školky rýchlo. Saka už neboja policia. Zdravím. Sa musím skovať, my sa teraz rozdelili. To je veľmi špatné. My sa teraz rozdelili. A sakra. Nás ich chytí za chvíľu policia. Ne. To uvidím, vyskúšam to do zajtra. A uvidím, čo sa bude dať robiť.